Spomeň si, odkiaľ pochádzaš. Kde sú tvoje korene? Spomeň si, kde je tvoj domov? Matka Zem, tvoja skutočná podstata, duch, zdroj. Žijeme v čase premien. To nikto nemôže spochybniť, lebo vidíme, ako všetko, čo sme boli naučení, zrazu veľmi rýchlo vie padnúť a očakáva to aj náš nový prístup. Čiže my sme v tom bývalom, v tom starom živote sme boli naučení žiť schematicky podľa návodov. Ako dieťaťu v škole rodičia nám povedali, čo je dobré, čo je zlé, a my sme to automaticky prebrali za nejakú normu a vnútorne cez naše ego v rámci tohto hodnotenia sme sa aj pohybovali po tomto svete. Či sú to písmená, jazyk, ktorým rozprávam a vy mi rozumiete, aj táto krajina, dokonca aj hranice tých krajín, peniaze, to všetko sú len idei, ktorým sme uverili. Ja verím tomu, že tá stará mytológia sa mení a otáča a začíname tvoriť novú mytológiu. Že vďaka tomuto otočeniu pohľadov alebo otočeniu perspektívy sme teda pochopili, že čierne není až také čierne, biele není až také biele. Prečo ľudia nevyužijú svoj potenciál, lebo uverili, či už to bolo rodičom alebo učiteľom, že to, čo ich baví, to, čo ich naplňa, nie je to, čo by ich mohlo napríklad v tomto živote alebo v tomto svete uživiť a že by mohli byť v tom úspešní, ale opak je pravdou. Každý z nás je výnimočnou bytosťou, ktorá má svoje jedinečné danosti. Čo ak je za tým ešte niečo viac? Čo ak nestačí byť len otrokom každodenných činností? Kde je tvoje pravé miesto? Prečo si tu? Ten vedomý život je to, že viem, kde v tom, čo prežívam, som ja. Že nie som len nástroj niekoho a že sa nesprávam podľa schémy, ale naozaj som to ja. Príjmam zodpovednosť za to, čo myslím, čo hovorím a čo žijem. Nie sme dobrí ani zlí. Sme dobrí a zlí. Vyberáme si svoje polohy. Vyberáme si svoje postoje. Vyberáme si svoju životnú hru. To, ktorú hru si vyberieš, taký život budeš žiť. Myslím si, že každý z nás niekedy začuje volanie. Volanie, že ho to niekam vedie odrazu z tej svojej cestičky, ktorú veľmi dobre pozná, ktorá je pre neho bezpečná, odrazu počuje, že ho to niekde volá, že musí dať výhybku úplne opačným smerom. A keď sa tam vydá, tak cíti, že tá cesta je pre neho úplne tá pravá, že tam je doma. Že tam toto je to, čo by mal robiť. To je to, čo mu dáva zmysel v živote. Ak hovoríme o vnútornej krajine, o svete v našom vnútri, tak určite pre mňa dôležitý pojem intuícia. Vnútorný hlas, ktorý ma vedie životom a aj na rôznych cestách ma viedol. Intuíciu vnímam teda ako priestor duše, ako priestor, ktorý je mimo rozumového vnímania, vyhodnocovania, intelekt, logika, analytické myslenie. Mám v plnej moci to, ako sa cítim. Či budem dneska ráno vstávať s láskou a s úprimnosťou a s radosťou, alebo budem
z niečoho smutný a utápať sa napríklad v minulých spomienkach alebo v budúcej nejakej neistote. Cítim, že sme prišli na túto planetu naplniť ten svoj skutočný potenciál. A preto je na mojej životnej ceste veľmi dôležité neustále prepájanie intuície s rozumom. Aby som realizoval svoje poslanie na tejto zemi, tak som schopný to zvládnuť vďaka tomu, že mám na to dostatok životnej sily. Ak robíme to, čo nás baví a zároveň to, čo nás baví, je našou prácou, tým pádom minieme na to ďaleko menej energie a dosiahneme ďaleko väčšie výsledky. Lebo človek, ktorý je napríklad stolár a miluje opracovávať drevo, tak dosiahne ďaleko väčší úspech, ako napríklad keby mal byť priemerný právnik a ho to nebude naplňať. A samozrejme on tým pádom minie ďaleko viacej energie na prácu, ktorá ho tak nemotivuje ako stolár, ktorý je vysmiatý a plný radosti, keď odovzdá svoje dielo niekomu, komu to urobí ďalej radosť. Môžeme takto ovplyvniť a zmeniť svet. Tá energia, ktorá tvorí všetko okolo nás a aj nás, aj teba, aj mňa, je založená na nejakej vibrácii, na nejakej frekvencii, ktorá môže byť na rôznej úrovni. Môžem vedome pracovať s úrovňou tejto frekvencie alebo vibrácie, na ktorej sa chcem nachádzať. Vibrácia radosti je iná ako vibrácia depresie alebo starostí. Keď sa budeme rozprávať o vibrácii a frekvencii, tak si treba uvedomiť, že jedlo je veľmi silná vibrácia. Môžeme konzumovať potraviny vibračne veľmi silné a vibračne veľmi slabé. Vibračne silné také, ktoré sú v svojej prirodzenej forme alebo podobe. Čiže napríklad zelenina, obilniny, strukoviny, orechy, semená, čiže toto sú také tie základné potraviny. K dosiahnutiu nášho vysokého osobného potenciálu je teda dobré a ja odporúčam, aby ľudia konzumovali potraviny, ktoré sú vibračne vysoko. Žil som v Bratislave, kde som vyrastal v byte a ja ako malý, keď sme chodili s rodičmi na chatu, tak som sníval, že budem raz žiť proste v prírode, ako taký malý sa hrať a sa tak rozvíjať. Pre mňa vždy bola dôležitá voľnosť, taká vnútorná sloboda a v istej fáze som začal cítiť, že potrebujem si vytvárať aj tú vonkajšiu slobodu a pre mňa to bolo inšpirácia knižky Anastázia o rodových statkoch a vtedy vznikla taká túžba, že založiť taký rodový statok, kúpiť väčší pozemok, na ktorom môžeme vlastne sebestačne pestovať, tvoriť nejaké permakultúrne jazierka, záhony a tak ďalej a zároveň žiť tak v prírode a pozývať ľudí, aby sa inšpirovali k takémuto životu. Začal som robiť otužovanie a dýchacie cvičenia podľa Wim Hofovej metódy, konať aj keď cítim strach a to vnímam ako také kľúčové k tomu, aby som naplnil viacej ten svoj potenciál, aby som začal robiť prácu, ktorá ma baví. Ten pocit, keď vylezieš na horu, zasneženú horu, po niekoľkých hodinách, len v kraťasoch, len v plavkách, pocit sebavedomia, to je niečo poznášajúce, čo nás dostáva von z tej klietky mysle, toho väzenia, kedy si uvedomujeme, že dokážeme naozaj oveľa viac, ako sme si mysleli. Postupne to vlastne vyústilo k tomu, že som sa dostal na stredné Slovensko z Bratislavy. Budujeme centrum, ktoré sa volá Dračia brána. Tvoríme tu taký sebestačný statok. Je to ten priestor voľný v prírode, v lese, kde není veľa ľudí na kope a nepotrebuje sa to tam riadiť nejakou riadenou spoločnosťou. Na tomto pozemku sa dá povedať, že si človek môže spraviť také vlastné pravidlá. A ja som vždycky taký rebel obrovský, že vždycky mi to vadilo, keď ma niekto niekam presúval v tom systéme, alebo som musel ísť podľa toho systému daného. Tak vždy som plával už od malička proti prúdu. To je akože taká vlastnosť, ktorá mi pomohla a dala mi odvahu v podstate žiť takýto život. Áno, som vedený v podstate. Takouto intuíciou alebo nejakým takým vyšším vedením by som to povedal. Že niekedy neviem, prečo to robím, ale snažím sa na to tak napájať, že nemusím všetko vedieť vysvetliť len rozumom,
a všetko musí mať nejaké svoju líniu, proste môže byť niečo aj len tak, že ma to napadlo, že to tak cítim. Počas mojich ciest po svete sa ma ľudia často pýtali pochopiteľne, že odkiaľ som. A postupne časom som si uvedomil, že ja som z tejto planéty. A odpovedal som, že som planetárián. Keď som precítil, že naozaj tie hranice rôzneho druhu, či sú geografické, politické, spoločenské, že smerujú k separácii, či to ilúzia. Je dôležité, aby sme žili tú neoddelenosť, aby sme žili tú jednotu. Vnímali sa nie oddelenie jeden od druhého, ale vnímali sa ako súčasť celku, ako celok. V mojej práci je prepájanie ľudí, spolupráca, vytváranie možností, voľby. Verím v to, že to spájanie ľudí dá o mnoho viacej človeku, ako to, keď ide úplne sám. Za všetko, čo máme, vďačíme spolupráci, ktorá umožnila civilizáciu. Schopnosť poňať duchovné symboly povýšila človeka nad zvieratá. Úcta, ochota obetovať niečomu, čo nás presahuje, spája ľudí pri spoločnom diele. V škole ma učili, že naše myslenie je výsledkom hospodárskych, spoločenských a prírodných okolností. Ale to by bolo ľudsky nedôstojné. Veci pramenia skôr zvnútra, rozhodnutím v hĺbke duše, ktoré nakoniec premení aj tvár zeme. Moja práca je o tom, že svet sú zhmotnené hodnoty. Od určitého hodnotového rebríčka sa odvinie vždy istý typ spoločnosti. Keď hovoríme o zdravej spoločnosti, otvorení zdravého základu, nemám tým na mysli len fyzickú podstatu, ale samozrejme zdravie mentálne, emocionálne, aby sme kultivovali aj to duchovné, samozrejme, tú duchovnú sféru života. A tak sa navzájom inšpirovali, obohacovali a tvorili svet, krajinu, po ktorej naozaj spoločne túžime. To, čomu ja hovorím vedomý vzťah, to predpokladá, že najprv každý sám za seba si začneme uvedomovať seba ako vedomie v tomto fyzickom tele, ale naozaj z pohľadu vedomého to znamená, že už nie pod kontrolou mysle, ale moje vedomie je jasné, čisté, vnímam seba samého ako súčasť tohto vesmírneho diania, vnímam aj svoj potenciál a už som odhodlaný nestrácať energiu vo vzorcoch, v programoch, v hrách rôznych partnerských. Pokiaľ ja mám ešte nejaké staré návyky, kde stále dookola sa vraciame k riešeniu, k nejakej analýze niečoho a očakávaniu, hlavne vo vzťahoch, tak je to veľká energetická strata a my ten náš nádherný veľký potenciál potom nedokážeme ani v oblasti vzťahov, aj partnerských vzťahov využiť. Krásnym znakom toho, že sa hýbeme správnym smerom, je aj zrovnoprávnenie žien s mužmi, čo tu nebolo tisícročia a je to obrovsky prospešné pre celú spoločnosť. Rovnako nám prospieva aj zrovnoprávnenie náboženstiev, rás, sexuálnej orientácie. Proste vidíme, že to boli iba umelo vytvorené konflikty, ktorým sme uverili. Že ten človek je iný len preto, že má inú farbu alebo pretože verí v iného Boha.
Je úžasné, že si to začíname uvedomovať. Že si začíname uvedomovať, akú obrovskú moc majú predstavy v našich životoch. Z vonkajšieho pohľadu vedy sme len prach a obratíme sa na prach. Zhluk hmotných častíc, ktorý sa rozpadne. Pri pohľade z duše ale vidíme ten istý svet zvnútra a všetko je preniknuté hlbokým významom. Fascinuje ma, že veda, podľa ktorej všetko končí, sama dokázala, že človek je bytosť zameraná na večnosť. Orientácia na seba presahujúci zmysel integruje a uzdravuje psychiku. Je to univerzálna intuícia, ktorá je typická pre človeka. Celú civilizáciu sme vybudovali pri hľadaní nesmrteľnosti. Osudy jednotlivcov aj národov závisia od toho, čo si ctíme. Skutočný pokrok preto spočíva len v pokroku hodnot. Bez premeny ľudského charakteru každý pokrok je iba zdanlivý, dočasný či jednostranný a je spojený s rovnako veľkým úpadkom niekde v inej oblasti. Precítením jednoty si uvedomujem, že nie sme naozaj oddelení jeden od druhého, pretože v skutočnosti neexistuje nejaká hranica, rozdiel medzi vnútorným a vonkajším svetom. Je to prepojené, je vnútri a vonku, vonku a vnútri. Je to prepojený priestor. Keď pochopíme to, že každý môžeme vidieť to isté úplne inak a pritom ani jeden z nás sa nemusí mýliť, tak si myslím, že to je začiatok toho, že sa prestaneme odsudzovať za to, že niekto vidí niečo inak. Prestaneme proti sebe bojovať za to, že vidí niekto niečo inak, aby sme pochopili, že naša odlišnosť tu nie je na to, aby sme sa kvôli nej hádali, ale preto, aby sme sa navzájom obohacovali, inšpirovali. Prestaneme súdiť, prestaneme deliť na dobré a zlé, na správne a nesprávne. To keď pochopíme, tak my tu môžeme mať na lusknutie prsta ráj, pretože ráj nie je virtuálne miesto niekde v nebi. Aspoň ja tomu verím, že to je len v našich hlavách, v našich srdciach a je len na nás. Ako dlho nám to bude trvať. Určite sa vzdelávajte. Vzdelávajte v tom sebapoznaní. V tom, ako funguje myseľ, ako fungujú procesy v tele, čo vám spôsobujú emócie. Pátrajte vo všetkom, aby ste našli ten kľúč k sebe. Čím viac budeš pozorovať rozum, pozorovať myseľ, pozorovať emócie, pozorovať skutočnosť, pozorovať dých, tým viac budeš vnímať jednotu. Nedá sa niečo porozumieť, čím už jednoducho si. Ale čím menej začneš hľadať skrze rozum, tým skôr prídeš na to, že si vlastne všetkým. Spomeň si, kto si, odkiaľ pochádzaš, kam vedome kráčaš. Korene máš v zemi, si prameň živej vody, si vietor, vďaka ktorému letíš. Si oheň, ktorý v tebe zapaluje svetlo. Čelom dotýkaš sa hviezd.
Tvoja skutočná sila pochádza z tvojho vnútra. Sme veční. Sme prepojení.